Tak dneska sme si ukázali, ako zaviazať korčule našim najmenším hokejistom. Také prvé pravidlo je, že v podstate nejaké prvé 3 dierky, s tými nerobíme nič, s tými korčulami alebo s tými šnúrkami. Tie nezaťahujeme ani nepovolujeme, keď vyzúvame korčula. A potom začíname vlastne vždycky. Zatiahneme, sú 2 druhy zaväzovania šnúrok, buď až po vrchnú dierku. Vrch by mal byť stiahnutý. Keď máme dlhé šnúrky, tak dávame okolo nohy. Nemalo by to byť viac ako 1 krát a zaviažeme mašľu. Druhé zaväzovanie najmenších hokejistov závisí podľa toho, aký typ korčuly majú. Ak je tá korčula vyššia, tak vynechávame vrchnú dierku. V podstate zaväzujeme tak ako v predošlom prípade. Zaviažeme vrch, znova by mal byť stiahnutý a buď zaviažeme len na mašľu, alebo znova obviažeme okolo nohy, ale opakujem znova maximálne 1 krát. Čiže v tomto prípade už sú tie šnúrky dlhé a určite by som ich asi trošku skrátil. Upozornil by som možno na jednu vec, pokiaľ dávate šnúrky okolo celej korčule, tá šnúrka by mala ísť okolo korčule. Nemala by byť vlastne vytiahnutá niekde tuto hore a nemalo by to byť stiahnuté vlastne niekde tunak. Dobre? Mala by ísť vlastne tak, ako bola, čiže mala by byť okolo korčule by malo ísť. Dôležitý vlastne aspekt zaviazania korčulí je, aby bola v členku vlastne tá noha voľná. Aby v podstate ten hokejista, alebo teda v tomto prípade náš malý hokejista, dokázal vlastne s tou nohou toto spraviť, že tunak dokážete vlastne, by tu mala vzniknúť medzera. Nesmie to byť zápaskované, stiahnuté, musí byť tá noha v členku vlastne voľná.